Posledný krát v rámci súťažnej disciplíny dnes tu na 3. ročníku furmanských pretekov od forme koníka, ktorý sa volá Kuba. A už môžeme zakapčať ďalšie bremeno. Ale to som odkapčal. A tento koník je nepochybne veľmi silný, pozrite sa, čo dokáže. Ide! Hojď tam jo! Ide Kuba! Ide! Nemají kamerovat. Doklad, nekameruje. A to už raz níž. Dotiahol to zrejme úplne najďalej tento kôň. Vyhral len, parádnik. Zaslúži si váš potles, pozrite sa, ešte to elegantne otočí, bez problémov. Takže tento kôň sa dá považovať za najsilnejšieho konia tohto ročníka furmanských pretekov. Jeho meno je Kuba a jeho furmanuje pán Raškevič. Pozrite sa ešte aj kúsky pre divákov, koník to dotiahol ešte 2 metre ďalej ako málo. Veľmi pekný výkon, ďakujeme pán Raškevič. Takže zrejme nesporný víťaz tejto disciplíny. Takže to bol posledný súťažný výkon posledného súťažiaceho týchto furmanských pretekov. Zatleskajme ešte raz všetkým koňom a furmanom za krásne športové popoludnie, ktoré predviedli. Ďakujeme za ich výkony a verím, že sa všetci stretneme aj na budúce a my si ešte všetci počkáme na vyhodnotenie, ale teraz vás už všetkých pozývam na veľmi